Alpy sú najvyššie a najrozsiahlejšie horské pásmo v Európe. Rozprestiera sa cez krajiny ako Francúzsko, Švajčiarsko, Nemecko, Rakúsko, Taliansko, Slovinsko a Lichtenštajnsko. Etymológia názvu Alpy nie je jasná. Pomenovanie môže pochádzať z keľského Alp ako vysoké pohorie alebo z latinského albus či altus. Geologicky vznikli kolíziou africkej a európskej tektonickej dosky v miocene. Neskôr po dobe ľadovej topiaci ľad utvoril množstvo dolín a jazier, ako napríklad Lago di Garda. Medzi najznámejšie subregióny Alp patria Dolomity s impozantnými vápencovými štítmi. Na západe ležia Peninské Alpy, kde sa týči Matterhorn, zatiaľ čo v Grajských Alpách dominuje Mont Blanc, najvyšší vrch pohoria. Severnejšie sa nachádzajú Bernské Alpy s Jungfraujochom, najvyššou železničnou stanicou v Európe. Na východe sa rozprestierajú Jurské Alpy, domov Triglavského národného parku. Pyrenejský či Iberský poloostrov je po škandinávskom druhým najväčším polostrovom Európy. Nachádza sa v juhozápadnej Európe a zahŕňa Španielsko, Portugalsko, časť Francúzska, Andoru a Gibraltar. Od zvyšku Európy ho oddelujú mohutné Pyreneje. Podľa gréckej mytológie sú Pyreneje pomenované po princeznej Pyrene, ktorej osud inšpiroval Herkula. Iná teória tvrdí, že názov vychádza z keľského Pyr alebo indoeurópskeho Ber. Medzi najhlavnejšie rieky poloostrova patrí Tajo, Ebro, Guadalquivir a Douro. Na poloostrove panuje výrazná klimatická rozmanitosť. Na severe dominujú oceánske podmienky s bohatými zrážkami, vnútrozemie je suché a kontinentálne, zatiaľ čo juh má horúce stredomorské podnebie s teplotami nad 40 stupňov. Španielsko je najväčším producentom olivového oleja, zatiaľ čo Portugalsko a francúzska časť polostrova vyniká produkciou vína. Guadalquivir je najdlhšia splavná rieka Španielska s dĺžkou 657 km. Pramení v pohorí Sierra de Cazorla a ústí do Atlantiku pri Sanlúcar de Barrameda. Je jedinou veľkou splavnou riekou v Španielsku, kde príliv zo Stredozemného mora Atlantiku ovplyvňuje tok až 80 km do vnútrozemia, konkrétne až po Sevilu. Jej názov pochádza z arabského Al-Wadi al-Kabir. Už Feničania a Rimania ju využívali na obchod, no najväčší rozkvet zažila v 16. storočí, keď Sevilla ovládala obchod s Amerikou. Z jej prístavu vyplávala aj Magaliešova flotila na prvú plavbu okolo sveta. Dnes je Guadalquivir stále dôležitou vodnou cestou, umožňuje lodnú dopravu a zásobuje rozsiahle poľnohospodárske oblasti Andalúzie. Na jej delte sa rozprestiera Národný park Doňana, jedinečná krajina močiarov, piesočných dún a borovicových lesov. Je domovom vzácnych druhov, ako sú plameniaky či rys iberský.